Dobrý deň. Dovolte mi prosím, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil a privítal vás v novom akademickom roku. Teším sa, že ste sa rozhodli pre štúdium špeciálnej prvky, teda vedného oboru, ktorý je niečím výnimočný. A už na úvod musím priznať, že ten teoretický rámec oboru je nutné rozširovať aj o tú praktickú skúsenosť. Vy ste prváci, teda predmet, v rámci ktorého sa vám prihovára, má názov Základy speciálnej pedagogiky 1. Na tento predmet bude naväzovať ešte potom v letnom semestri predmet, ktorý má názov Základy speciálnej pedagogiky 2. Tento predmet je ukončený zápočtom. Tento zápočet budete realizovať formou písomného hodnotenia. Dostanete teda písomné zadanie v rámci termínu vztahu, na ktorý sa prihlásite. Podrobnosti a materiály som vám teda zaslal na váš univerzitný e-mail, rovnako ako túto videovizitku. Keď sa povie špeciálna pedagogika, každý z nás môže mať trošku iné asociácie. Pre niekoho je to vedný obor, ktorý je v niečom o vzdelávaní postihnutých alebo ľudí s postihnutím. Pre niekoho je to možno asociácia iného rázu. Teda môžu to byť čo aj ľudia primárne s nejakým iným znevýhodnením. V rámci tohto predmetu budeme teda odhalovať a spolu skúmať tie jednotlivé také dobrodružstvo, také oblasti špeciálnej pedagogiky. Jedná sa o základy a ono sa zdanlivo môže zdať, že základy sú v podstate iba nejakým takým rámcom, že ideme po povrchu. Je to pravda, ale súčasne tie základy musia byť pevné. Na tých základoch bude stáť potom celá tá vaša erudícia a budem rád, keď sa týchto prednášok, aj keď sa hovorí, že sú prednášky nepovinné, ale ono to nie je úplne pravda, ono skúšebný a študijný žád hovorí, že sú spravidla nepovinné, ale tá vaša účasť, pevne verím, že bude na báze dobrovoľnosti a toho záujmu, pretože ten je najdôležitejší. Vy ste prváci a študujete rôzne špecializácie, od špeciálnej pedagogiky raného veku, intervence, andragogika, špeciálna pedagogika predškolského veku, špeciálna pedagogika pre prvý stupeň základných škôl, špeciálna pedagogika pre druhý stupeň základných škôl a stredné školy, dramaterapie. Teda už ten rozsah hovorí o tom, že špeciálna pedagogika je v našich podmienkach pomerne so stabilným zázemím a sa rozčleňuje do viacerých oblastí. Okrem týchto oblastí je špeciálna pedagogika členená i podľa tzv. Pedií. A o tom všetkom budeme potom diskutovať v rámci našich ďalších spoločných prednášiek. Na úvod by som skôr ešte vás okrem toho pozdravu chcel vyzvať k tomu, aby ste to štúdium uchopili pevne do rúk, aby ste nemali pocit, že možno tento čas v oblasti, keď nám, mnohí z vás ste momentálne v karanténe, ja viem, mnohí z vás ste nemocní, mnohí z vás máte možno iné povinnosti, mnohí z vás ste učitelia na školách, niektorí z vás pracujete ako asistenti pedagoga, či v školských poradenských zariadeniach. Ja viem, že každý má taký nejaký svoj príbeh, ale to, čo nás tu bude spájať na tej prednáške, je ten spoločný záujem o tú špeciálnu pedagogiku. Pamätám si, keď som ja prvýkrát začal študovať špeciálnu pedagogiku, už je to takmer 20 rokov, tak som úprimne nevedel príliš veľa o tom vednom obore a skôr som mal iba takú hmlistú predstavu. Len som vedel, že sa budeme asi baviť o ľuďoch s postihnutím. Ale my by sme sa mali baviť aj hlavne o vás. Teda kvalita špeciálno-pedagogickej práce v teréne určuje aj kvalita ľudí, ktorí v ňom pôsobia.
Nestačí mať nejaké encyklopedické poznatky o postihnutých ľuďoch alebo ľuďoch s postihnutím. Je nutné do toho vložiť aj samého seba a nejakým spôsobom tú osobnosť utvárať do toho prostredia. Pre niekoho sú možno moje slova momentálne veľmi nejasné, veľmi ťažko uchopiteľné, ale ja pevne verím, že sa tie naše nejaké myšlienkové prúdy stretnú. Chcem ešte povedať, že v špeciálnej pedagogike nemáme jeden nejaký taký priamočiary, plochý uhol pohľadu, ktorý by nejakým spôsobom povedal, že toto je tá pravda. Takto to už je, toto je tá správna definícia a môžeme sa posunúť ďalej. Vôbec nie. Špeciálna pedagogika je pomerne mladý vedný obor a stále sa mení. Ja ešte keď som ju študoval, tak bola úplne iná ako dnes. Ono. Čiže aj za tých 20 rokov sa zmenila a bude sa aj naďalej meniť. A preto by som chcel, aby ste boli ako osobnosti, ktoré pôjdete do toho terénu, otvorené tým zmenám. Priznať si vlastné limity, ale súčasne vedieť na nich pracovať. A hlavne to bude možno pre vás to najpodstatnejšie, alebo nie najpodstatnejšie, alebo jedno z tých dôležitých kritérií. Premýšľam, čo by malo ešte zaznieť na tej úvodnej vizitke, aby zase bola pre vás možno aspoň takým pozitívnym stimulom do toho štúdia. A preto mi dovolte iba na záver povedať, že sa budem tešiť, síce takto online, ale aspoň nejako, že? A dúfam, že sa čoskoro budeme stretávať i tvárou v tvár, či už v tomto auditóriu, alebo na jednotlivých učebniach našej fakulty. O chvíľku sa k vám prihovorím potom s ďalšími podrobnosťami k štúdiu. Zatiaľ vám prajem pekný deň.